Svoj deň začínam v srdci Egypta, kde sa staroveká minulosť stretáva s moderným dizajnom. Môj hotel je oázou pokoja, no vonku už pulzuje staroveká minulosť. Raňajky v Egypte znamenajú viac než len raňajky. Je to určite zážitok gastronomie, keď sem idete prvýkrát. Keďže mám all inclusive, tak mám všetko v cene. Po raňajkách vyrážam na miestny trh, respektíve do nákupného centra Red Sea Shopping Center. Je to miesto, kde sa spája vôňa korenia, farby tkanív a hlasné hlášky predávačov. No a práve tu sa ukrýva tá duša Egypta. Cesta bola pomerne pekná a aspoň som videl toho veľa. Cestou v tomto meste človek cíti, ako sa staré prelína s novým. Mesto, ktoré bolo kedysi len rybárskou dedinou, teda osadou, dnes víta milióny turistov po celom svete. Každý kameň, každý tieň má svoju minulosť. Po ceste aspoň môžete vidieť ten kontrast medzi realitou a medzi turizmom. Ale musím povedať, to mesto je naozaj krásne. No a teraz ideme priamo na ten bazár. Kúpil som si oblečenie, ktoré mi bude pripomínať stále túto cestu. Suverníry, ktoré nebudú zapadať prachom, ale budú taktiež rozprávať svoj príbeh. A sladkosti, ktoré určite chutia inak ako doma. Bazár nie je len miesto nákupu, je to Egypt v skratke. Z každej strany na mňa kričali farby, korenia, vôni, šatky, tuniky alebo šperky. Ako aj regále plné papyrusových zvitkov s vyobrazením bohov alebo faraónov. Malé sošky faraónov, ako aj bohov Anubisa alebo Horusa. V skratke bol to naozaj zážitok. Odporúčam. Nemohol som vynechať ani krásnu vôňu arabských parfémov. No a po rušnom dopoludní ma čaká odpočinok pri mori, pri krásnej piesočnatej pláže. More v Egypte nie je len tyrkysovou perlou na mape. Je to aj útočisko, kde sa spája pokoj s vôňou soli a vetra. Stačí si ľahnúť, oddychovať a zabudnúť, že svet ešte naokolo existuje a len počúvať šum mora. Deň končím späť v hoteli, kde ma čaká večera miestnych voní a chutí. Egypt nie len miesto, je to cesta, ktorú určite treba raz za život zažiť. A vám ďakujem, že ste strávili so mnou tento deň. Ak chcete zažiť Egypt, tak ako ja, tak nezabudnite toto video zdieľať, repostovať, lajkovať, komentovať a dať follow. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.